Základná škola na ulici Mr. Štefánika zorganizovala lampionový sprievod. Žiaci, učitelia, rodičia, starí rodičia či priatelia dvojky sa stretli v podvečer 16. novembra na dvore školy. V rukách držali lampiony rôznych tvarov, farieb a veľkostí. Spoluorganizátorom lampionového sprievodu boli aj žiaci zo školského parlamentu. Po dvoch rokoch sme sa stretli opäť na zaujímavej akcii, ktorá bývala veľkou tradíciou našej základnej školy, dvojky. Konečne sa to teda podarilo zrealizovať. Je to lampionový alebo pochod svetielok, ktorého úlohou alebo ktorého cieľom je rozsvietiť ulice mesta Žiar nad Hronom a priniesť troška aj ľuďom v dnešnej dobe radosť a také svetlo, možno nádeje, pokory aj pred sviatkami do domácnosti. Deti navštevujúce najmä prvý stupeň základnej školy sa už nevedeli dočkať tohto večerného zážitku, kedy ich lampióny rozsvietili, ale najmä rozžiarili novembrové ulice Žiaru tak, ako na Vianoce. Každý deň zúraj Vianoce, ticho šetkajú, ľudia pomôžu, už sa nám posládko lígoce. Na frekventovaných úsekoch pomohli z prievodu bezpečne prejsť cez priechod prechodcov pani učiteľky s plácačkami STOP. Túto skvelú akciu pripravil školský žiacky parlament dvojky. Organizačne sa podielali samozrejme aj pani učitelia, pani učiteľky. Deti si lampióny s veľkou radosťou, hlavne na prvom stupni, vyrábali sami. No a tí druhostupňári samozrejme zapojili trošku aj kreativitu, aj si pomohli nákupom lampiónov, ale určite sa na túto skvelú akciu teda pripravovali už týždeň, dva dopredu a verím teda, že aj tým žiakom našim to prinesie úsmev a radosť na pery. Na zahriate bol pripravený horúci čaj a pre každého prekvapenie. Po príchode do areálu školy čaká na žiakov ešte sladká odmena v podobe moravských koláčov. No a jedno malé prekvapenie, vypustenie lampiónu šťastia, ktorý by mal priniesť teda šťastie nielen všetkým účastníkom, ale aj obyvateľom mesta Žiar a v podstate všetkým obyvateľom na svete. Účasť množstva ľudí v lampionovom sprievode mestom svedčí o tom, ako radi majú deti takéto spoločné akcie, v ktorých bude dvojka určite pokračovať aj na budúci rok.